Byty na KVP sa nepredávajú, tie sa doslova lovia a dnes vám ukážem byt, ktorý si zaslúži vašu pozornosť. Máme tu 78 m2, ktoré vám dajú slobodu a priestor pre život. Byt prešiel čiastočnou rekonštrukciou a je pripravený na vaše nové začiatky. V byte sa nachádza priestranná obývačka, samostatná kuchyňa s novou kuchynskou linkou, dve spálne, chodba, kúpeľňa a samostatná toaleta. Takýchto nehnuteľností na KVP je veľmi málo. Tento byt je ideálny pre rodinu, ktorá hľadá priestor, lokalitu a pohodlie. Ak si tu viete predstaviť žiť, zavolajte mi.